ideme takisto podľa tried, ako sme išli pri prvej kategórii, takže idú najmladší v tejto kategórii, a to sú štvrtáci. Ale môže, pravda, aj Klaudia ide. Môže, kto vedie. Nie je to ohraničené, ja som vám povedala, môžeme. Nech sa páči. Dievčatá, pekne jedna za druhou, aby sme nemuseli vyvolávať. Druhé miesto Sonia Vrtáčová.